Zdravím, volám sa Rafael Gajanec, je mi 17 rokov a robotike a elektrotechnike sa venujem už od školského roku 2006-2007, kedy som sa prvýkrát dostal na celosvetové kolo robotickej súťaže RoboCup. Odtedy som sa pravidelne každý rok zúčastnil nejakej robotickej súťaže, skade som si priniesol veľké množstvo diplomov, ocenení a medailí. Rád by som aj naďalej pokračoval v rozvíjaní svojho talentu v oblasti robotiky a elektrotechniky aj vďaka AXA fondu. Zámerom môjho projektu je úplné financovanie nákladov spojených s ďalším rozvojom mojich znalostí v oblasti robotiky a elektrotechniky. Ďakujem za pozornosť.